Vitajte všetkých na tomto videokanáli. Dnes predstavujeme Božie slovo, ktoré vyslovil náš Pán Ježiš Kristus v kláštore Nový Jeruzalem v Rumunsku. Božie slovo o konci sveta a Pánovom dni 3. časť. 1984-1991. Čo skoro bolo po všetkom. Cieľom je aj Pán, aby požehnal a prorokoval a prorokoval. Poním ich všetky. To je všetko. Súdiť. Izrael, všemožne som sa s tebou namáhal, ale hľa, prišiel koniec a nepodarilo sa mi splniť to, čo som napísal v knihe. Otec Izrael, povedal som ti, že si a budeš soľou zeme a hľadal som soľ v tvojom sôci, ale nenašiel som soľ. Izrael, meno Izraela nezhaslo, lebo v knihe je napísané, že ak niekto zostane, volá sa Izrael. Zmizni zo sveta, lebo svet umiera. Odviažte sa od vlákna sveta, lebo svet umiera. A hľadajte v hlave, aby tam nebolo ani jediného vlákna zo sveta, lebo svet umiera spolu so svojimi kňazmi a diakonmi. Svet umiera. Svet umiera. Svet umiera. Oče, zmizni zo sveta. Už sa nebude vedieť, kde bol svet. Keď opustím váš dom, znamenie zostane a toto znamenie budete nosiť ako Izák Lachedem, ktorý ma neprijal, keď som prechádzal na Golgotu, a ten človek bude zbavený všetkého môjho diela. Ó, môj ľud, pozrite sa na púšť. Toto je napísané vo Svätej knihe. A keď spustošenie vojde do svätyne a pohotí mnohých učeníkov, vtedy nastal koniec. Poznajte toto znamenie u zomierajúcich a chorých v nemocniciach. Ó, môj milovaný ľud, pre ktorý som chcel mať budúcnosť pre nebo, urobiť z vás učeníkov a svätých mučeníkov, a to, čo Boh od počiatku urobil skôze Jána a skôze svoj ľud. V knihe je napísané, že keď spustošenie vstúpi na sväté miesto, vedzte, že prišlo kráľovstvo Božie. A kráľovstvo Božie neprichádza cez opilcov, neprichádza cez smilníkov, neprichádza cez rúhačov alebo predavačov, ale prichádza cez kresťanov, prichádza cez dobré skutky. Uvidíš to na vlastné oči pred sebou, ak si toho hoden, vojdeš, lebo sa otvoria dvere, odhodí sa nabok a budeš počuť rodičovský hlas. Poď, sluha, nech ti poslúžim. Spamätajte sa, lebo všetko je na konci. Nič viac sa nepridáva. Všetko sa skončilo. Buďte pripravení, pretože Pán Ježiš Kristus klope na dvere. Spiritualizujte, Pán hovorí. Nie je to začiatok, ale koniec. Toľko sa ešte popracuje, veľa sa ešte uvidí. 1000-krát šťastný, kto nevidel a neuveril, že prišiel čas, aby bola zaplatená jeho duchovná viera, prišiel čas zaplatiť jeho duchovné správanie, prišiel čas, aby si každý vzal svoju prácu zo svojho. Nie je kňaz, nie je prorok, nie je proroctvo, ktorom by nevystrelil zo zbrane. Táto chvíľa, v ktorej sa nachádzaš, je poslednou, keď je napísané, že v neskorších časoch sa k tebe vrátim a vezmem si so sebou svoje. Oddelím ovce od kozy, oddelím jahňa od zlých oviec. Neoddeluj sa odo mňa, pretože prichádza čas, aby prasklo železo, praskol kameň, prasklo drevo a ty nepraskneš, ak si so mnou. Slovo, ktoré sa plazí týmto telom, je ako struna, ktorá spája nebo s jeho ľudom. Synovia, synovia, priblížte sa ku mne, priblížte sa k Bohu, lebo koniec tohto veku je blízko. Nie koniec zeme, že zem nekončí, ale je očistená. Ako si dnes na zemi, tak budeš aj po hrobe, lebo potom už nebudeš mať hranicu, ale budeš záhradou zasadenou Božskou rukou. Budete mať jedlo a pitie, nie opojný nápoj, ale budete piť vzácny, požehnaný a svätý nápoj a nebudete spokojní s jeho chuťou. Nebuďte bezduchí, bez vedomostí. Prichádza koniec, ale predovšetkým koniec prichádza koniec opilcov, smilníkov, fajčiarov, predavačov a zbojníkov. Keď vodca CAUScu prechádza, ľudia sveta stoja v ceste a kričia hosana. Ak má pozemský človek tieto hosany, o čo viac je kresťan vítaný svätým nebom. Koniec tohto veku sa končí svadbou nebeského ženícha a Boh chce viac.
Preto pripravuje robotníkov svojej vinice. Otec má málo tých, ktorí zasadili vinič. Je čas žiť so svojou ženou ako so sestrou, pretože je koniec, ak tak neurobíte, nezostane vám miesto. Idem dole so všetkou dôverou, že aj niečo nazbieram pre šťastie. Je to ako ísť dole do záhrady a pozerať sa na zasadené kvety, zbierať ich jeden po druhom a robiť kyticu kvetov, ktorú tak radi kladiete na stôl. Takto si chcem zo zeme vybrať len tých, ktorých mám rád, len tých, ktorých vidím, že by som ich mohol urobiť hodnými sedieť s Bohom pri stole, pretože mu Boh prináša správu, že s koncom tohto veku sa pripravuje svadba. Nebeskému ženíchovi a za spolustolovníkmi odišiel na zem. Nepozývaj na svadbu učených ani bohatých alebo tých, čo nechcú Boha. Volá tých, ktorí milujú Boha. Celé ľudstvo na zemi je ako v pavúčej sieti záhuby. Tento pavúk chamtivosti napĺňa celé peklo Božím budovaním. Zem je až po okraj nasiaknutá ohnivými zbraňami. Keď vybuchnú, obrátia zem hore nohami. Povedal som, že koniec veku je svadbou baránka. Ženích je tiež sudcom. Jeho nevesta je kostolík s tými, ktorí jej slúžia, a so všetkými, ktorí jej slúžili a milovali ju. Celé nebo čaká najprv na ľudí na zemi, ktorí vstúpia k stolu, a potom na to, aby vstúpili aj oni. Na pozemskej svadbe dávate peniaze, aby ste sedeli pri stole. Na nebeskú svadbu sa potrebuješ pripraviť. Musíš byť čistý, aby som ťa mohol obliecť do žiariaceho rúcha. Odtiaľ neodídeš, je to navždy. Odteraz uvidíte všetky možné znaky konca. Vkročili ste do posledných rokov. Pracujte tak, aby sa vám to nelepilo. Nakreslil som svoje dielo na zemi. S celým nebom som to nakreslil, so všetkou nádejou, aby všetci, ktorí sú k nemu viazaní, boli moji. Nechajte sviecu horieť, aby horelo aj sôdce, a pomastite sa ňou aj loď, s ktorou odchádzate. Preto ťa učím, lebo ťa už nikto dobre neučí. Nechal som kňazov na mieste apoštolov, ale oni sa boja vlády Antikrista, pretože priťahujú toho, kto je stále v mojej vôli. Všetci anjeli a celé sveté nebo sledujú a počúvajú všetko, čo som tu dal pracovať. Začiatok bolestí konca je tento rok. Kto uteká za Bohom, utečie. Buďte opatrní, pretože teraz je prach konca veku. Rumunsko sa stane novým Jeruzalemom a na vlastné oči uvidíte, že Boh bol a je s vami. Vstaň, môj kresťan, vstaň s láskou, aby si nebol pozdvihnutý Božou mocou, lebo vieš, čo je napísané v tom písme. Tá sluha, ktorá od svojho pána vedela, čo má robiť, a nerobila to. Sluhu, bude ju veľa byť. Zmierte sa s pánom, ľud môj, aby vás váš starý zlý nápadník nevydal do rúk žalárnika, aby ste odtiaľ nemohli ujsť, kým nezaplatíte do posledného haliera. Prišiel som sa s tebou stretnúť a mám moc ťa za chvíľu pozdvihnúť a o chvíľu zmieriť s pánom. Len ty chceš, kresťan, aby si videl, že pán prichádza a on je s tebou zmierený. Príde a všetko ti odpustí a nezničí ťa. Prichádza, aby ťa urobil svetlom na zemi. Prichádza, aby sa vo vás usadil, aby do vás vstúpil so svojím kráľovstvom, pretože toto je napísané slovo z čias pánovho tela. Jeho kráľovstvo neprichádza zjavne. Je to vo vás, ale prišiel čas písma, ktoré hovorí: Pán prichádza. Aby zhromaždil národy a jazyky, aby videl svoju slávu, a keď táto požehnaná a vyvolená zem bude nazvaná novým menom, povedané ústami pána, bude povýšený v sláve a šťastný bude ten, kto uverí slovám proroctiev v knihe tohto diela vykonaného na konci vekov, že tieto slová sú pravdivé, lebo Pán duchov prorokov ich poslal a napísal im ako svedectvo. Pán poslal slová, ktoré boli napísané, aby tieto slová dosvedčili o veciach, ktoré sa čoskoro musia stať, ako je napísané v knihe pravdy. Deti Ježiša Krista, vy ste jeho svedkami a budete musieť svedčiť o spásnom diele Ducha Svätého, ktoré strojnásobuje trojnásobné dielo Najsvätejšej Trojice. Duch Svätý je Bohom Najsvätejšej Trojice, Bohom posledných čias. Blíži sa koniec sveta, drahí kresťania. Prichádza koniec Ducha sveta. Dostaň zo seba Ducha sveta a budeš žiť a budeš medzi tými,
ktorí uniknú živí, budeš medzi číslom, ktoré Boh zapečatil. Je vypracovaný nový súpis nového ľudu, že bude nový, bude neúplatný, tento ľud bude nebeský a zdedí novú zem, pretože čoskoro bude nová, bude dvakrát nová táto zasľúbená krajina, pretože v ňom a od neho bude znieť pieseň nového Jeruzalema. Preto ťa chcem, kresťan, urobiť neporušiteľným a nebeským, lebo tento nový ľud nového Jeruzalema sa spojí s nebeským a zaznie nová pieseň. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj. A bude počuť spievať: Svätý, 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 Pane Bože Savaot, ten, ktorý sa zazvracia. Amen. Toto je koniec dnešného posolstva. Nech vás Boh žehná a dôží vás blízko svojho najsvätejšieho sôdca. Amen.